Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Výgľašský zámok sa spomína prvý raz v 13. storočí. Koncom 14. storočia ho prebudovali na kráľovský polovnícky zámok, no po vpáde Turkov do Uhorska si ochranu banských miest vynútila pozmeniť ho na opevneného protitureckého ochrancu cesty, vedúcej odlučenca na Zvolen, údolím potokov Kriváňa Slatina. Postavili okolo neho vysoké hradby so strielňami spevnené na nárožiach štvorhranými baštami. Keď sa čoraz väčšmi začalo používať delostrelectvo na nárožiach, ktoré boli priamo nad cestou údolím Slatiny, vybudovali dve bašty pre hradné delá. Turci na hrad niekoľkokrát zautočili a ho poškodili, ale nedobili. Dvakrát sa ho na krátky čas zmocnili tekeliovskí povstalci. A Rákoci ho kurúci ho mali 5 rokov v rukách. Esterháziovci, vtedajší majiteľia, potom zámok barokovo prestavali. V druhej svetovej vojne bol značne poškodený a dnes je zrúcaninou rúcaninou. Výglašské krvavé kvety V horách Výglašského panstva ďaleko od sveta žila, živorila malá osada panských drevorubačov. Zo pár zrubených chalúpok, zo pár chlapov a žien, ale veľa, veľa, veľa detí. Veľa detí a málo chleba. Tak málo, že sa ho často prečasto všetkým neušlo. Kamenistá zem v horách nerodila a pánsky šafári nerátali v chalúbke ústa, ale sekery a ruky. Ako tak krmili iba ruky, čo tými sekerami buky stínali. A tak nečudo, že plač novorodeniatka vrýval ďalšiu hlbokú brázdu do otcovho čela a vynúcoval boľavejší vzdych z prs u starostenej matere. Nejináč to bolo aj v rodine drevorubača kvetku, v ktorého chalupe sa prvý plač novorodeniatka ozval na kvetnú nedeľu, priam vo chvíli, keď slatinský farár posviacal v kostole bahniatka. Keď babica kládla novorodenia na rúžový vankúš, popred okno prešla si žena v tmavom vlniaku, potom zaklopala na dvere a skôr než sa rodička i babica nazdali, zastala pri stole, stará, sviatočne odetá. Daj Bože šťastia mamke i dieťaťu, pozdravila ako zdravia známi, čo neprichádzajú k novote, ale o všetkom vedia. Daj Bože i vám, odpovedala mať a odpovedala i babica za dieťa. A čože ste nám priniesli, pokračovala zavinujúc dievčatko do plienok. Jedným okom hľadela na dieťa, druhým striehla na starenu. Nepoznávala ju, nikdy ju nevidela a vera Bože dosť sveta pochodila. Čo si jej navrávalo, že to nie je obyčajná žena, že sa to nebodaj poludnica poponáhľala. Veď kto iný zo šíreho sveta mohol vedieť, že priam tu za chrbtom pána Boha čakajú pôrod. Chce byť pri malej, aby ju uchytila, len čo sa v slatine na poludne zvon rozozvučí. Neboj sa, moja, tišila ju starenka, nie som poludnica, som dobrá sudička. Prináša malej šťastie i lásku. Šťastie z lásky, nie z bohatstva. Narodila sa na kvetnú nedeľu, keď sa v horách prebúdzajú nové kvety, sedmokrásky i fialky preto bude čistá a nevinná ako sedmokrásky a skromná i obľúbená ako fialky. Pán Bú zaplať, ozvala sa mať. Ale že odjak živa chcela mať viac ako mala, v zápeti dodala. Krása je dobrá vec, ale neškodilo by ani toho druhého. Keď som sa ja v živote nikdy dosýta nenajedla, nech by sa aspoň ona mala lepšie. Nikdy nebude hľadovať, ani do handier sa odievať, ubezpečovala súdička len sa ty na bohatstvo nelakom. Neželaj si, aby ju páni do kaštieľa brali. A keď ju aj budú vábiť, nepust ju. Akože nepustiť, zastarala sa mať o čistom. A či si človek rozkáže, keď páni chcú? Čakala, čo sudička na to, ale starený tam už nebol. Nikde nebola. Ani babica nevedela, kedy odišla a kam sa podela. Len na vankúši zostala pri nej voňavá fialka, drobná sedmokráska a útla ratoliestka striebristých zamatových bahniatok. Nedobre si urobila, vyčítala babica rodičke. Nemala si odvrávať, nahnevala si ju, preto sa ani nerozlúčila, ani dieťaťu šťastie znova nezaželala. Ani sme ju nestihli niečím ponúknuť. Kde ju vďačne prijímajú, štedro sa odmienia. Žena, rodička sa naľakala, že ohrdená sudička odvolá svoj sľub a pošpatí jej dieťa alebo aj vymení. Prvé dni a noci takmer ani nespala, len na dieťa pod chvíľou pozerala, či ešte dýcha, či mu líčka voňajú teplom alebo voskom blednú a smrťou chladnú. Tak sa oň strachovala, že bezmála sama na kost vyschla. Vyše roka, do novej kvetnej nedele trpla, či sa sudička znova ukáže a potresce ju. A ak to sama neurobí, pošle poludnicu. Do roka sa umárala strachom. Keď sa však ani na novú kvetnú nedelu nič nestalo, vydýchla si. Kameň jej spadol zo srdca. Na druhý deň vyšla s malou zúskou na priedomie. A tu div divúci. Len čo sa slnce dotklo jej líčok, navôkol razom všetko radostne ožilo. Hneď bolo viacej tepla i svetla. V tráve sa kvety na rozvíjali a na stromoch sa puky nalievali. Na strechách i na konároch sa rozpievali vtáci. Ľudia, mám zázračné dieťa! Žiadalo sa matke vykríknuť, ale nevykríkla, aby znova nezariekla zázračnú moc. Ale že vždy chcela vedieť, na čom je, podišla k susede. A suseda zíkla ako nad siedmým divom sveta. Hoci mala svojich deti neúrekom, takže najmladší brala na ruky, len keď ho šla pridájať, zrazu sa jej zažiadalo malú zúsku popestovať. Privrávala sa jej, usmievala, potom sa rozospievala a aj do tanca jej bolo. Zopár ráz sa zavrtela Sviško ako mladica pri muzike. Oh, – Ó, požehnané dieťa, povedala, keď ju vracala materi. Len čo som ju vzala na ruky, ako by som bola v druhom svete, v nejakom kaštieli, v kaštielskej záhrade, medzi bezstarostnými, rozosmiatými princeznami. Bude ti úľavou i pýchou. A nielen prvá suseda, všetky tak braveli. Mamka si ukladala ich slová hlboko do srdca. Celé roky prikladala jedno k druhému a stavala z nich schody. Schody k lepšiemu, pohodlnejšiemu životu. Schody do zámku. Veď taká nevšedná krásavica, aká bude jej Zuzka, patrí len do zámku. A ona s ňou. Keď si časom spomenula na súdičku, jej varovné slova jej prichodili čoraz smiešnejšie, zlomyselné. Možno sama nič také nezažila a možno zabudla na to. Starí ľudia zabúdajú, že aj oni kedysi pochabili za peknotou. Aby sa jej túžba raz naozaj splnila, rozhodla sa, že si dceru od malička bude navykať na panský život. Od malička ju pekne obriekala a dobre krmila. Neraz, najmä o tých čias, čo im bol otca strom zadlávil, sama nejedla, len aby zúske tvárička ružovela, aby ju mohla na výchír vynášať. A keď jej to ľudia zazlievali, pleco mrdla, ústa vykrivila. Čože by som nevynášala, veď mám len tú jednu, Sotva, že sa Zuzke začala hru dvíhať, už ju dievčila. Nielen na sviatky a na nedele, ale aj na jarmoky ju brávala do slatiny. A za každým, keď prechádzali po podzámok, ukázala naň, tam budeš bývať, tam budeš paňou. Márne jej babica vše pripomínala sudičkine výstražné slová. Jej varovania vyzneli na prázdno, ako by do výchra vravela. Naopak, Kvetková videla v nich závisť. Raž sa výglašský hradný pán pri slatickom kostole, na ktorú si ženu alebo dievku tak zadíval, že dobrú chvíľu stál pri koči ako do zeme vrastený. Kvetková sa však domnievala, že hľadí na jej céru. O tých čia sa neuspokojila len s príležitosťami, čo jej núkali nedele a jarmoky. Čím viac dievča dorastalo, tým častejšie vyhľadávala všakové zámienky dostať sa s ním na zámok. Raz prišla s jahodami alebo s malinami, inokedy s košíkom húb alebo čučoriedkami. Zuzka bola pravý opak. Hradný pán nielenže sa jej nepáčil, ale sa jej priam oškrivil. Už ako decko sa ho bála. Jeho rapavá tvár, vyžratá, ako vraveli ľudia, akousi pánskou chorobou ešte aj vo ju ako dorastala, tak sa pridával k strachu aj odpor a hnus. Pri každom stretnutí našla na ňom novú chybu, novú mrzkosť. Nos mal rozčlapnutý, kačací oči myšacie, ústa široké, zuby štrbavé, uši veľké a hrubé. Hlas mu neznel, ako sa patrí na chlapa. škrípala ako dvere na nenamastených pántoch, pridrhal sa. Aj, čo ťa po kráse? Zavracala Zuzku mať. Krásy sa nenaješ. Aj ja som bola pekná a háklivá ako ty. A čo sa mi ušlo? Aký život som mala? Na krásu nehľaď. Chlap nemusí byť pekný a pán tým menej. Hlavné, aby si sa pri ňom dobre mala. No Zuzka nie len pre hradného pána, ale aj pre hajdúchov nerada chodila do hradu. Priam horela od hamby, keď jej na zámockom dvore hajdú si vraveli kadejaké hlúposti, keď ju chytkali alebo poštipkávali vše sa aj doma rozplakala a mamku pre Boha prosila, aby ju už na hrad nevodila. Mamka nad jej hambou len rukou zľahčujúco hodila. Nedbaj na nich, z nosa ti neodriznú. Ešte ich potrebujeme. Bez nich sa nedostaneme nieže do zámku, ale ani do zámockého dvora. Len si ty zapamätaj, céra moja, čo ti, ktorý urobil, aby si mu to storaz vrátila, keď budeš paňou. A keď počase na zámockom dvore oko jeho milosti mladého pána veľkomožného naozaj spočinulo na Zuzke, ba keď sa jej raz dokonca s uznalivým úsmevom aj prihovoril, mať mu na mieste ruku vyboskával. A keď vyšla zo zámku, ani domov sa nevracala, rovno trielila za bohyňou a prosila ju, aby veľkomožnému porobila tak, že by nemal oči pre nejakú inú, len pre jej dceru. A bohyňa poradila. Najprv ponúkne dievku do kaštieľa, hoci za slúžku. Keď bude tam, prikradne sa k posteli mladého pána a vloží mu do vankúša nitku zo svojho rubáša a tri vlasy zo svojej hlavy. Jeden z čela, aby len na ňu hľadel, jeden z ľavého, druhý z pravého vrkoča, aby jej čo najskôr dal srdce a potom pri oltári aj pravú ruku. Zuzka vypočula bohyňu, vypočula aj mamku, a aj čary si vzala do kaštieľa, lež do panských izieb nevkročila. Jednak sa bála, jednak sa jej oči hneď v prvý deň stretli s očami, ktoré boli celkom inakšie než oči hradného pána. Bolo v nich čosi, čo neodháňalo, ale dôverne vábilo. Boli to oči panského kočiša Mikuša. Predtým si ho ako si ani nevšimla. Keď zazrela panský koč, vždy odvrátila hlavu alebo oči sklopila. Teraz hneď v prvý deň v hradnej kuchyni zrazu len pocítila, že na ňu kto si uprene hľadí. Obzrela sa, Miku stál nedaleko nej, mladý, urastený, usmiatý. A čia spýtal sa, keď sa im oči stretli. Potom podišiel bližšie a Napoli s úsmevom, Napoli vážne pokračoval. Ty nie si naša. Také dievky u nás nerastú. Ty si isto, iste nejaká princezná. Do sedliackého si sa preoblíkla len preto, lebo náš pán najradšej za sedliačkami brúsia. Dievky sa na jeho reči rozchychotali. Zuzke nebolo do smiechu. Čím viac sa jej smiali, čím viac sa jej Mikuš prizeral, tým tušie horela, lebo tým presvedčivejšie sa jej videlo, že Mikuš nevraví do vetra. Isto iste vie, počo prišla na zámok. Zmierala strachom, že jej to hneď aj vykričí. Znená videla chvíľu, keď sa slabožsky podala materi. Potom však ako si vycítila, že Miku sa jej nevysmieva, že to myslí naozaj. Lež ani s tým si nevedela rady. Bá to ju ešte väčšmi miatlo. Nerada mala, keď si ju ľudia všímali. Ešte neradšej, keď sa jej zaliečali. No najväč ju prietlo, že sa jej zaliečal mládenec, ktorý sa jej páčil, ktorého nechcela od seba odraziť nerozmysleným slovom. Ponúkni ma niečím, povedal napokon Mikuš, aby jej pomohol z tiesnivej bezradnosti. Zuzka neponúkla. Nevedela ešte, čo sa smie a čo nie. Namiesto nej ho druhé núkali, vyzvedali sa, čo mu chutí a znášali, predkladali ako najvzácnejšiemu hostovi. Zo všetkého trochu ochutnal, aj piva si usrkol, no či jedol a či pil, oči mu jednostajne zalietali k Zuzke. Od toho dňa, ako by to ani nebol on. Predtým býval samý žart, samopaš, úštipok. Potom, ako by mu bol kto si v priťahoval, bol čoraz tichší. Ani jednu už nepotľapkal, nepoštipkal. A keď sa im aj prihovoril, vycítili, že to je len očistom porobila mu, povedali si dievky, lebo predtým sa každá úfala, že si ho napokon uchytí. Pobosorovala. A ako svetá sa robila, ako by ani dopäť nevedela napočítať. Najprv pichali len slovami, potom si pod chvíľou niektorá našla zádrabku, aby ju zlostne odsotila do chrbtárkla. Tarmo Darmo sa dušila, že s ním ani na slove nebola. Neverili. Vrieskali, odplúvali si pred ňou, ako by bola prašivá. Vyhrážali sa, ak ho na skutku neprestane zvádzať, že jej vlasy vyšklbú, tvár pošpatia. Zuzka sa bála, že jej raz niečo vykonajú, ak jej v batvošteku nájdu kúzlo pre pána veľkomožného. Aby mala pokoj, nočnou hodinou ho vyhodila za hradné múry. V nedeľu mať prikvitla na zámok ako na tátošoch. Sotva, že sa v kuchyni zvítali, už ju ťahala nabok. A čo? Dala si to pánovi do postele? Vyzvedala nedočkavo. Dala, mamka moja, dala, prisvedčila Zuzka celá šťastná. Kedy len pozrie na mňa, vždy sa usmeje. Keď prejde, povedľa mňa, milé slovo vypovie. A keď má kedy, aj sa pristaví. Pravda, že nemyslela na veľkomožného. Ámať si aj vydýchla od radosti, že sa ujalo, aj sa jej to málilo. Doma v skromnej drevenici si svoje túžby rýchlejšie oživovala. Doma sa jej tak ako si marilo, tak ako si bola presvedčená, že aj duch pri hradnej bráne sa jej už pri tejto návšteve hlboko ukloní, potom ozlom krky pobeží za veľkomožným, aby mu oznámil, že prišla. A hradný pán ruka v ruke s jej dcérou víde jej v ústrety až do prostred dvora. Tam kľakne pred ňou a pred všetkými ju požiada o zoškynú ruku. Tak si to však doma ustavične prežúvala i prežívala. A preto sa jej málilo, čo počula od céry. A ešte ťa nevolal k sebe, vyzvedala. A na čo, že by volal, pozrela na ňu zadivená céra. No, u pánov je to inak ako u poddaných. U nás chodia mládenci za dievkami, páni si ich volajú k sebe. Ja aby si potom ohrdla, dieťa moje. Neohrdnem, mamka moja. Koho rada mám, toho nikdy neohrdnem. A naozaj neohrdla, keď jej kočiš Mikuš na druhú nedeľu v tichom opare podvečera, keď sa slnko chýlilo nad hory a človeku začne byť samému veľmi otupno, z mosta doprosta povedal. Vezmeme sa. Ani nečakal, čo povie ona, ako sa zatvári a pokračoval. Chlieb mám, a nie hociaký. Kočišský chlieb je ešte lepší než hajdúsky alebo pisársky. Za vše som s pánom ako jedna ruka – a keď mu tu a tam aj na háklivejšiu strunu ulahodím, som mu ako rodný brat. A keď mu poviem, že sa žením, dá nám najkrajšiu čeladnú izbu. Hoci mu ani nepovedala, či dobre, či nedobre, v pondelok predpoludním sa ustanovil pred veľkomožného a rozpovedal mu o tom, ako o hotovej veci. Pán však hľadil na neho, ako by mu zvestoval najneslýchanejšiu novinku. Potom sa rozosmial, až ho v boku klalo. <laughs> ty sa ženíš? Ty? A ja som sa nazdal, že sa ti všetky páčia. Hlupák. A ktorúže si si vyhliadol? Zaslúži si, aby si kvôli nej ostatné opustil? Ja aspoň pekná? Je, pochválil sa Mikuš. A bola už u mňa na zámku? Nebola, vaša milosť. Devča len teraz dorástlo. Len teraz? Veľkomožný sa zalizol, ako by mu predkladali najvoňavejšiu húsacinu. Potom sa však rozpajedil a rozkričal. Se ty, ale mamlas, Zbojník, na súci! Namiesto toho, aby si všetko dobré najprv svojmu veľkomožnému ponúkol, nechávaš si to a skrývaš to! Kočiša nepríjemne zamrazilo. Vedel, čo bude teraz nasledovať, pravda? Doteraz sa nikdy nepozastavil nad tým, keď mu pán povedal, počul som, že tam a tam je pekná dievka. Privedieš mi ju, alebo hajduchou pošli po ňu. Mikuš priviedol a keď sa mu nechcelo chodiť, poslal hajduchou. Netrápilo ho, že dievky plačú, že nejedna ho na kolenách prosí, aby ju neodvádzal. To boli cudzie dievky, poddanské, tak mu prichodili, ako by boli rástli len pre pánovu zábavu. Nejedné ešte vyčítal, že nie je vďačná za takú veľkú priazeň. No teraz ani jemu nebolo povoli. Pán veľkomožný skúsoval po starom, tak trochu dôvernejšom priateľskom spôsobe. Myslel by som, čo by si myslel? že hádam, keď je to moja verenica. Hlupák, zarazil ho veľkomožný. Veď práve preto, že je tvoja, chcem sa jej náležite poprizerať. Nerád by som, aby nám hambu robila. Ak je mrzká, hneď ju stade to odpraceme. Ak sa im nezabáči, budeme sa deliť o ňu. Pán sa blahosklonne usmieval, ako by Mikušovi ponúkal najpriateľskejšie priateľstvo. No, čo povieš? Nemyslím to s tebou dobre? Šľak by to lepšie myslel, keby ťa tu hneď na mieste trafil. Pomyslel si kočiš. Lež čo ako tuho si želal, čo ako tuho sa mu chcelo povedať nie, nakoniec predsa len prikývol a povedal. Áno, pán veľkomožný. No vidíš, už sa pán. Vedel som, že sa umúdriš. Teraz mám robotu, ale po obede mi ju privedieš. Ale nech sa vyumýva a vyoblieka, aby nám nebolo na hambu ukázal na dvere. Mikuš už nemal slova. Prvý raz sa na vlastnej koži presviečal, že nie každý má z panských rozkazov radosť, a to ani vtedy nie, keď ide o pekné dievky. Predtým býval samá ochota, tento sa v ňom rodil vzdor a zo vzdoru rozhodnutie nevyhovieť veľkomožnému. Zašiel za Zuzkou a odvolal ju nabok, aby sa nik nepásol na jej ľaku. A Zuzka naozaj zbledla hrôzou a striasla sa hnusom. Radšej skočím do ohňa, zavzlikala zúfalo, alebo sa hodím do zámockej studne. Neboj sa moja, nedám ťa, povedal Mikuš rozhodne. Chytili ju za ruku a viedol na dvor. Kam ideme? Spýtala sa Zuzka, ako by mu nedôverovala. Potom ti poviem. Teraz nie to kedy. Vonku nezamierili ani do paláca, ani do čeladinca. Vykročili k bráne. Kamže, kam, spýtal sa ich tam hajdúch, viac zo zvedavosti než z povinnosti. A máme tam, Mikuš hodil rukou na dedinku, robotu. Hajdúch sa podozrievavo uškrnul, ale viac sa o nich nestaral. Videl síce, že dievka je uplakaná a vylakaná, ale na príčinu sa radšej druhých nepýta. Kočiš je pánova pravá ruka a tá je vždy nebezpečná. Na výgľaši skôr udrie, než by dar podala. Kam ideme, milý môj? Ozvala sa Zuzka, keď podišli tak, že ich hajdúch už nemohol počuť. Sám neviem, priznal sa rozpačite Mikuš. Niekam, kam nás oči povedú. Jedno je isté, tu nesmieme zostať. Nedovolím, aby ti pán ublížil. Nedovol, povedala Zuzka. Nedám si ťa, nedám, opakoval, hladkajúc ju po vlasoch. Musíme sa však poponáhľať, aby sme čo najskôr boli tamto v tých vysokých a hustých horách, ukázal za riečku. Hory neboli ďaleko, ale cesta bola neschodná, len pomaly sa míňala, unavovala. Okrem toho hradný pán zatúžil pozúske skorej, ako sa nazdali. Keď mu hajdúci nepriviedli ani Mikuša, ani Zuzku, pochopil, že mu holúbok i holubička uvrzli. Rozbesnil sa, až mu sliny frkali z úst. Najprv porozbíjal a polámal všetko, čo mu prišlo pod ruku, potom všetkým, čo boli na blízku, vynadal a povyhrážal sa najkrutnejšími trestami. Nakoniec prikázal okamžite sadať na kone a vypustiť polovníckých psov. Keď sa Huriauk, Treskot, Pleskot, Štekot a Dupot valil z hradnej brány, vstúpila veľkomožnému do cesty sedliačka, poddaná žena. Netisla sa ustráchane do kríkov. Stála, ako by sa pohoršovala nad bezočivosťou hradnej čelade, že si ju nevšíma, že ju neobchádza, že sa úctivo neháči. Vaša milosť, to je mamka tej malej, čo ušla, zakričal na hradného pána Hajduch, ktorý bol pri ňom najbližšie. Veľkomožný vo chvíli zastavil konia a vrátil sa k nej. Keďže nerozumela, čo kričal Hajduch, nevedela ani, prečo veľkomožný tak prúdko pritiahol koňový úzdu, prečo sa vracia. Vysvetlila si to po svojom. Spoznal ju. Spoznal ju a chcel si ju aspoň slovkom uctiť. Čím mi sa blížil, tým zreťalnejší úsmev sa jej šíril tvárou. Usmievala sa, aby videl, že nebude zlou svokrou. Lež on na miesto zvítania zrebal na ňu ako zbojník. Kde ti je, dcera? A kdeže by bola? Ja chce žena, lebo nevie, čo sa skrýva za pánovou hnevlivou otázkou. Tu je, na zámku. Veď tak mi povedala. Netáraj, zaškriekal veľkomožný. A na skutku povedz, kde si ju ukryla. A nielen slovami, aj byčom ju šľahol. Okamžite pochopila, že ide do tuhého. Od hajduchov sa dozvedela, čo sa stalo. Čakali, že bude bedákať, že sa bude modliť aby boh Kočiša i dceru nevydal do rúk veľkomožného. No ona najprv hrozou onemela a potom si dceru prekliala. Keď si pohrdla mojou materinskou láskou a nechceš, aby sa s tebou aj tvoja mater lepšie mala, zhyň tam, kde si, v tej chvíli, kde sa vzal, tam sa vzal zrazu len nad hradnou bránou širočiznými krídlami ako pohrebnými zástavami zamával veľký, preveľký čierny krkavec. Zobákom klepol, ako keď sa kladka prudko zatvorí a zaškriekal, že aj hajduchom schladla krv v žilách. A keď išla Zuzkina mama prekročiť hradný prach, Bleskom sa hodil dolu, švihol sa popri nej tak, že jej krídlom ovial tvár a letel, letel k horám, ktoré mali byť zúskeným i Mikušovým úkrytom. Mikuš mal dobré uši, už ďaleka začul štekot psov i dupot pánskych koní. Aby ich zmiatli, najprv nakuse bežali hore potokom, potom sa celí premočení ukryli do mladiny, kde boli nielen husté kríky, ale aj tráva vyše človeka. Jeden z pomilených psov chcel si nadbehnúť po zakrýky. Po niekoľkých krokoch sa výstražne roštekal. Hlavy hajduchov sa zvrtli v tú stranu a vidia pes, do čoho si zabrda, do čoho si veľkého. Najprv mysleli na medvedia, aj sa zlakli. Potom zazreli ruku, teda je tam človek, chlap. A za chlapom sa krčí k zemi dievka. Tu sú, privábil kto si veľkomožného. Mikuš vidí, že je tak zle, že horšie už nemôže byť. Zúfalý strach Ozusku dáva mu priam neslýchanú zručnosť a silu. Najbližšieho obsa chytí za zadné nohy a zrážaním ostatných. Psi skúčia a ustupujú. Hajdu si zoskočili z koní a predierajú sa do kríkov. Mikuš, posmelený s darom boja proti rozbesneným zverom, postaví sa odhodlania aj proti ľuďom. Nečakaným hmatom vytrhne najbližšiemu Hajduchovi kopiu a namieriu proti nemu. Hajdú si sa na chvíľu zháčia. A práve v tú chvíľu využíva hradný pán, ktorý ich nasledoval na koni. Keď zistil, že Miku žije, ako ho chcel mať tvárou i hrudou k nemu, zdvihol sa v sedle a napel luk. Lenže láska je rýchlejšia ako šíp. Predbehne pomstivú ruku. Keď zúska zbadala úmysel veľkomožného, skočila pred Mikuša priam vo chvíli, keď sa šíp oddelil od detivy. Hročípa sa jej zabodol rovno do srdca. A zo srdca v zápäti vystrekla teplá krv. Vystrekla a strieka. Jej kvapky padajú na biele kvety ochranného kríka. A hľa, div divúci. Kvety, na ktoré padla nevinná krv, náhle celé červenejú a nielen pokropené, aj ostatné. V lúčoch popoludnejšieho slnka horia a dýchajú teplou ľudskou krvou. Krkavec varil len na to čakal. Znova nepríjemne zaškriekal. Potom mocne strepotal krídlami, šibol ponad veľkomožného a odletel. Hajdú si meravejú hrôzou. Psi ticho skúčia pritisnuté k zemi, akoby v tej chvíli všetkému rozumeli, akoby ľutovali, že sa dali nahúckať proti nevinným. Hoci Mikuš odhodil zbraň a jednou rukou pridrža milej ranu a druhou si ju tisne k sebe, ako by jej chcel za unikajúci život svoj darovať, hradný pán už nenapína tetivu, nechytá kopiu do rúk, ani hajdúchom neprikazuje viazať ho. Uvedomuje si, že boj s Mikušom navždy prehral. Domov! Zavelí nečakane a už z vrta konia odchádza. Nestará sa o kočiša, necháva ho pri mŕtvej. Dnes už nik nevie, kde zusku pochovali. Len čerstvé, červené kvety kríka prezrádzajú miesto posledného prejavu jej ľúbosti. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.